This is a Studio 134 production. Všade som tam, ani nebojím sa, veľa šťastia v živote, aby boli spokojní. Dole bez podpory, aj bez všetkého 25 zóna, album začne za pár minút. Nevidím svetlo, nevidím ego, dávam tempo, odpoveď bola pre nich bez slov. Ukáž, čo je to rap, asi sa hnevate, ja som tu 5 dní späť. Nechápal, kto tu je, pre nich som idiot. Už začal september, to ja zabíjam ako parlamente. Borka zima, leto je dnes v našom meste. Kontakt potrebujem na tvoju milú baby. Pokus o šancu sa nedá, bohužiaľ. Tvoja vina stála ako rakež mi stále stúpa. More, ja mám čo chcem, ty si tam dole. Money bag a pockets, neznamená koniec. Pičo, ja som gangster, na hotel strieľam, tresty tam dávam. Pomaly tempo, to je moja firma, palím ani neviem ako mám. Niekedy sa nedá vôbec prepať, ja som ten zlý. Napíše ešte pre mňa, ale nemá veľmi reči. Pozriem si to neskôr a video mi tam už blokli. Prosta čo chce niečo, ale nemá ústa. YouTube mi zmazlo minimal 3 videá. Zase tvorím rap až do smrti, ja som vycúval. Môj rap je závislosť, ja som tu nikdy neprestanem. Počúvajte bary, každý chce náš biznis. Sloboda ukazuje mesto bez vašej výhry.